Laura, vedela by si v skratke vysvetliť, čo je debata? Jasné, tak debata je viac menej organizovaná výmena názorov medzi dvoma stranami, súhlasnou a nesúhlasnou. A tieto dve strany medzi sebou debatujú na väčšinou vopred určenú tézu. Táto téza je z rôznych oblastí života, týka sa vzdelávania, školstva, politiky, športu, zdravotníctva, absolútne čohokoľvek. Tieto tézy sa delia na pripravované a improvizované. Improvizovanú dostanete hodinu dopredu a máte teda hodinu na to, aby ste sa na ňu pripravili. A túto pripravovanú dostanete približne mesiac dopredu. Debatujú teda proti sebe dva týmy a každý tento tým je zložený z troch rečníkov a rečníček. Emi, môžeš prosím povedať, s ktorými aktivitami sa stretne debater Šrobárčan počas svojho pôsobenia v debatnom klube? Áno, tak v priebehu roka sa zúčastňujeme na regionálnych turnajoch, na rôznych besedách a stretávame sa aj na tréningoch, kde sa učíme debatovať a zároveň utužujeme aj kolektív a priateľské vzťahy. A čo teraz počas distančného vzdelávania? Tak Slovenská debatná asociácia aj teraz počas distančného vzdelávania organizuje online regionálne turnaje, rôzne webináre či mimoligové debaty a my sa teda snažíme na Šrobárke stretávať online aj na tréningoch každý týždeň, teda aspoň aby sme si zadebatovali. Schopnosť dať šancu aj názorom a argumentom, s ktorými úplne nesúhlasím. Debata ma naučila pohotovo reagovať na všetko, čo okolo sa počujem, a zároveň som sa vďaka nej dostal k skvelej komunite kamarátov, s ktorými sa rád stretávam dodnes. Nemať strach z vystupovania pred ľuďmi a vždy vyjadriť svoj názor. Debata ma naučila kritickému mysleniu.